Október je medzinárodným mesiacom zvyšovania povedomia o rakovine prsníka. Tá je jedným z najčastejších onkologických ochorení u žien. Vo svete každoročne diagnostikujú viac ako 2 milióny nových prípadov. Ochoreniu ročne podľahne cez 600 tisíc žien. Rakovina prsníka postihuje široké vekové spektrum, okolo 20. roku života až po vyššie vekové kategórie 70 aj 80 ročné ženy. Riešením je včasná diagnostika. V dnešnej dobe je ochorenie dobre diagnostikovateľné a samozrejme aj dobre liečiteľné. Tu je veľmi dôležité, aby bolo zachytené včas. A tá včasnosť vyplýva z toho, že tie ženy vykonávajú pravidelne samovyšetrenie a aj absolvujú vyšetrenia u odborníkov. To znamená, že chodia na preventívne sonografické alebo mamografické vyšetrenia v závislosti od veku. Stále ale platí, že jedinou najúčinnejšou metódou k včasnému vyhľadávaniu včasných karcinómov je mamografické vyšetrenie. Naň budete môcť prísť v stredu 26. októbra do Mamocentra Dolnooravskej nemocnice bez objednania. Mamografický screening robí radiodiagnostické oddelenie v rámci celoslovenskej kampane Povedzme spolu nie rakovine prsníka. Všetky ženy, ktoré vo vekovej kategórii 50 a 69 rokov neabsolvovali ešte mamografické vyšetrenie alebo mali vyšetrenie viac ako 2 roky dozadu a majú sprievodnú žiadanku od svojho gynekológa alebo obvodného lekára, alebo sú to ženy, ktoré majú pozývací list zo zdravotnej poisťovne k mamografickému vyšetreniu, môžu toto vyšetrenie u nás absolvovať 26. októbra v poobedných hodinách medzi 14.30 až 18.30 bez objednania. Ženy budú štandardne prehliadnuté s tým, že hneď budú teda oboznámené o svojom zdravotnom stave a v prípade, že by bolo treba nejaké doplnkové vyšetrenie a ženám doplniť, tak samozrejme v rámci našich možností aj toto bude realizované. Takže chcem len apelovať, aby sa ženy nebáli a aby prišli na vyšetrenie. Tešíme sa na ne. Mamologické pracovisko v Dolnom Kubíne je jedným z 19 na Slovensku, ktoré sú zaradené do screeningového programu rakoviny prsníkov. Mamocentrum preto spĺňa vysoké odborné a technické kritériá. Naše screeningové pracovisko obsahuje jednak základné mamografické pracovisko s kvalitným mamografickým prístrojom. Takisto súčasťou je aj ultrasonografické pracovisko a takým nadštandardom je pracovisko vákovej mamotómie, kde sme schopní vykonávať odbery lézií prsníkov v veľmi malom rozsahu. Chodí tu veľa žien prakticky z celej Oravy. Sú to aj ženy, ktoré prichádzajú na doriešenie s problémom z iných okresov alebo teda aj z iných krajov. Každý deň prebieha zhruba 25 až 30 mamografických vyšetrení. Obdobne počet je aj ultrasonografických vyšetrení. Báť sa nemusia, pretože väčšina týchto vyšetrení je bezbolesná, hlavne čo sa týka mamografie a sonografického vyšetrenia. Pri včasnej diagnostike rakoviny prsníka je percento vyliečiteľnosti veľmi vysoké. Pacientky sú schopné sa pomerne rýchlo vrátiť do osobného aj pracovného života.